Kuracie prsia, ktoré ohlodali potkany či mäso v rozklade. Aj takýto tovar ponúkajú niektorí slovenskí predajcovia. Je to iba jedno z mnohých šokujúcich odhalení, ktoré čakalo na veterinárov počas januára a februára. Minister pôdohospodárstva dal obchodníkom ultimátum do apríla. Na Slovensko dovážame potraviny, ktoré sú aj mesiac po termíne spotreby. Niektorí sa už ani nenamáhajú prelepiť dátum, len ho ručne prepisujú. Poliaci zase posielajú páchnúce hydinové mäso v špinavých prepravkách. Polovice ošípaných sú tak natlačené na sebe a sparené, že znečistené sú aj kolesá auta. Keď si niekto dovolí vystaviť takýto tovar na predajnú plochu, kde hlodavce už nie len obaly dokázali prehrísť, ale skúšali a ochutnávali aj hydinové prsia. Našlo sa to v prevádzke Kaufland Humenné. Veterinári prikázali vrátiť celkovo 25 tón tovaru, medzi ním aj 2300 kg tohto mäsa. To mäso nemrazené už bolo v rozklade a to, čo bolo zamrazené, už z fólií vytekalo. Inšpektori počas prvých 2 mesiacov roka urobili 5790 kontrol. Pri každej 5. odhalili nezrovnalosti. Najhoršie dopadli hyper a supermarkety. Minister dal obchodníkom ultimátum. Chcem poslať odkaz našim potravinárom, že keď im v apríli nájdeme také nedostatky, aké sme našli v januári a februári, takéto prevádzky budú zatvorené. Množina prehreškov je pestrá. Najviac problémov je s tovarom z Poľska, potom z Maďarska a 3. miesto v rebríčku nedostatkov patrí našim. Od apríla budú vyššie pokuty aj tvrdšie následky. Pôjdeme úplne nekompromisne. Koho chytíme, toho zavrieme. Nekvalitné potraviny môžu nahlásiť aj zákazníci. Stačí zavolať. Veterinárni a potravinoví inšpektori majú non-stop službu. Blanka Dolková, TA3.